Si zastavu 2-0, čo bolo pre nás nové na turnaji, sme začali trošku brániť výsledok. A to sa tu na tých veľkých koziskách moc nedá a to sa potvrdilo, že mužstvo, ktoré prestane hrať útočne, tak začne dostávať gole a to sme dostali aj pár zbytočných vylúčení a v tých rozhodli zápas. Tak a ja si myslím, že každý zápas tu, každé mužstvo sa snaží hrať výborne a neviem, jak hrali napríklad tí Nori zápasy predtým, ale dneska hrali to, čo sme im dovolili a pre prvú polku zápasu sme im to nedovolili vlastne skoro nič a v tom sme sa zbytočne začali trošku sťahovať a doplatili sme na to. Áno, máme to tam zle rozobraté, skoro každý zápas dostaneme takýto gól, že ten hráč, ktorý je na modrej čiare, má diaľnicu až do brány a nikto mu tam nestojí v tom, aby zblokoval tú strelu a každé to mužstvo dáva pred bránu jedného, dvoch hráčov a keď to ten brankár nevidí a je tam šikovný hráč, ktorý to trafí okolo neho, nemusí byť ani prudké a sú z toho gole. Tak neviem, či to malo pozitívny alebo negatívny vplyv, moc tých zmien tam nebolo, ale ako tréner dal šancu tým, ktorí sa preukázali v poslednom zápase v dobrom svetle a uvidíme, jak bude zostáva vyzerať na ďalší zápas. Tak určite, že sa nám hrá spolu lepšie, ale to je iba vlastne na začiatku a každé tretie stredanie, keď sme spolu, lebo vlastne my hráme taký systém trošku, že sa tam točíme medzi sebou, takže sa moc krát spolu na lade nestretneme. A určite, že to bude asi trošku iné a tie mužstva sa budú tlačiť proti nám a kdežto teraz sme vlastne v každom to zápase sme prehrávali a museli sme sa tlačiť my do útoku a vtedy sa hrá trošku horšie a dúfajme, že nám tento štýl bude vyhovovať a získame ešte nejaké body. Tak určite, že vnímame, aj keď nás ženú dopredu, aj keď sú trošku nespokojní a naopak pískajú, ale to už je šport, je to všade takto a ten fanúšik chce vždy vidieť tomu so, ktorému fandí, aby podávalo dobré výkony a keď sa nedarí, tak sa snažia prejaviť svoju nevôľu týmto, ale inak sú to iba výnimky a zatiaľ sú skvelí.